Čaute, s vami je Fity a dneska sa staneme rytiermi. Ja som túto hru už hral, takže ju poznám, ale vy ju asi nepoznáte, aj keď hráte do plného Roblox. A ak ste ju hrali, tak ju určite poznáte. Chcete zahrať. Strelca. Strelec je najlepší. No to je iba klasika, traja hráči. Ak túto hru hráte, tak viete, že sú to väčšinou traja hráči. Ale neviem prečo. To je asi nejaké kúzlo. Vždycky traja hráči. My ustupujeme. My nechceme byť taký... To je ťažká vojna, to je vidno. Takže snažíme sa to vyhrať. Použijeme našu abilitku. Hoďme na nich. Takže vyzerá... Au. Rozsekali nás. Klasika. Čo je toto? Ty vole. Kde idú vojaci. Teraz, že to je asi nejaký boss, či čo? Snažíme sa ju poničiť, tú sošku. Už tu máme neho. Sper, horí. Takže ideme. Teraz je boss. Kamoši. Myslel som si, že toto video by mohlo mať takých 6 minút. Jak je možné, že bol ešte stále nemá ani jedno hapko dole? Ty vole. Oh my god. Ja som nedal dole. Kamarát. A 100 hapek. Asi zase tohto. Toto má 250 životov. Akože stále sa držíme na ich strane. Ale pomaličku sa to presiluje. Ideme na bossa. To je jaký možné? Lebo nadáva jedno hapko dole. To co je? Mega vlna. Nejdete na názvy. Nie som zbavený. A čo si pomyslíte, to urobíte? Tak to sa veľkom omyle. Pozrite, ja idem dole. Do kože. Nie. Tak padám na kolena. Až je proste 300 sekúnd.
musím 30 sekúnd. Sa nechce trošku na bosa, no. Au. No on ťa dá na jednu ránu dole, kámo. Na to by sa hodil lukostrelec. Čo je? Čau. Veď on ma dal na jednu ránu dole. To čo je? Oni si privolali, možno to naopak. Ale teraz sme privolali my našeho bossa. A ten nás ochránil. Akože, a ten si silný. Idem takto. Jau. Viete, jak sa mi ľahko zabíja. Jau. Tak to bolelo. Ale to je musel boliť. Takto normál bočí. Vykoždujem. No, kamoši, ideme zase. A oni idú takto. Poďte vy, lechonovia. Takže ja som asi na to prišiel. Chodia iba tí, ktorých máme. No, oni pôjdu hneď. Na začiatku je to tak trošku... Jau. Už im sa to hneď nejako rozbehlo. Vy podvádzate a mám sa to nejako veľmi rýchlo rozbehlo. Najlacnejší. Asi tento za 100. Tak keď bude mať 100 euro, si kúpim. A dobrá hudbička. Hľadajte, ja vás tu odstraším, aby ste sa nešli. Hľadajte, jak sme silní. Vy nemáte proti nám šancu. Tak, dobre. Ešte najlepšie by bolo, keby sa teleportne preč, to je niečo proti skutočnej grafike. Tam zostávali tie mŕtvoly. Hľadajte, takže sme silní. A vidíte, že nás nemáte. Tak malo. Teraz sme skôr na vašej strane. Nebojíte sa. Au. Tak máma. Niekto z nás nemá 100. Ja to idem zmeniť. Viem strážnik. Haha. Bo tá hra si myslí, že bojujem. Chýba iba posledných 10. Hej, choďte do vojny. Bože môj. Iba ja chcem
Ale čo ma tlačíš? Veď to je moje. Ja to... Ja tu počkám si toto. Oh my god. To má spravilo. To sa má byť. Ticho. Yes. Teraz vás rozsekám na materu. Jaj? Tak oni sú nejakí súli. A čo som ho kupoval? Môj bože. Tak to je reálne super. Má iba 205. Tak to som rád. Ja mám 250 životov. No. A prosím vás, podporujte ma lajkom a odberom a asi na dneska by to bolo všetko.